Známa americká profesorka práva, odborníčka na rodinné právo a na vzťah štátu a cirkvi, Ellen Alvaré má na Slovensku sériu prednášok. Hovorí o témach ako sloboda náboženského vyznania, manželstva rovnakého pohlavia alebo antikoncepcia a svedomie. Dnes Ellen Alvaré vítam v našom štúdiu. Mrs. Alvaré, I'm glad that you have came. Good afternoon. Thank you. Good afternoon. Vy ste odborníčkou na rodinné právo už veľa, veľa rokov a každá doba, každé obdobie prináša iné problémy a iné témy. Čo teraz je takou najpalčivejšou témou v oblasti rodinného práva? Well, it would have to be marriage today. V každom prípade je to manželstvo. V prvom rade by som chcela povedať, že otázky sobášov rovnakého pohlavia, ako aj tradičných manželstiev, prinášajú otázky, čo vlastne manželstvo vo všeobecnosti znamená. Sobáše osôb rovnakého pohlavia prinášajú otázky, či vlastne manželstvo má byť alebo je spojené s tým, že manželstvo má prinášať deti, alebo či iba symbolizuje nejaké emočné puto dvoch jednotlivcov. To je samozrejme veľká legálna a právna otázka, ktorá zároveň otvorila aj diskusiu o tom, o čom by sa štát mal zaujímať v manželstve, či od dospelých, alebo od dospelých a o deti. A keby ste mali porovnať rodinné právo v Európe a v Spojených štátoch amerických, pretože ste Američanka, aké sú tam rozdiely a kde to je možno lepšie pre tú rodinu? Yes, interestingly, áno, čo je pomerne zaujímavé, je to, že v USA sa viacej pozoruje to, čo sa deje v Európe s európskym popisom a definíciou manželstva. Čo sa týka rozvodov v USA, mnoho štátov považuje vlastníctvo manžela ako oddelené vlastníctvo, ktoré je vlastné iba jemu. A bere sa samozrejme do úvahy aj príspevky manželky do vzájomného zväzku. Takže napríklad rozvody v súčasnosti v Spojených štátoch sledujeme európsky model, že všetko, čo vytvoríte v manželstve, patrí obom manželom. Čiže ten pohyb v USA sa začína približovať k európskemu legálnemu a právnemu systému a príjmame alternatívne spôsoby manželstva, či sú to registrované partnerstva alebo konkubinát, čo nie je vždy dobrý vývoj, čo umožňuje ľuďom povedať, že budem ti zaviazaný iba nejaký čas, ale nie navždy. A to samozrejme má negatívny vplyv na deti v týchto vzťahoch. Manželstva osôb rovnakého pohlavia. To je tiež téma, ktorej sa venujete a o ktorej veľa hovoríte. Skúste argumenty pre a proti a ako by bolo ideálne, ako by sa to malo uberať ďalej. Right. That's a big question. So I will try and to je samozrejme veľká otázka, takže budem veľmi konkrétna. Argumenty za registrované partnerstva a zásobaše osôb rovnakého pohľavia sú tie, že tu dlhodobo bola diskriminácia týchto ľudí a LGBT komunity. A je to svojím spôsobom uznanie toho, že sú v spoločnosti akceptovaní a je akceptovaný ich spôsob života. Takisto sa argumentuje, že manželstva zastabilizujú ich vzťahy. A hovorí sa, že argumentuje sa tým, že aj pre deti by to bolo lepšie, keby zákon uznal partnerstvo ich manželov. A teraz sa vrátim predovšetkým z ohľadu na deti. Mnohí ľudia poukazujú na to, že deti v domácnostiach homosexuálnych partnerov sú ľudia z heterosexuálnych vzťahov, ktorý jeden z tých partnerov predtým mal. Takže títo ľudia majú matku alebo otca, takže je naozaj veľmi ťažké pochopiť, prečo by aj ľudia z rovnakého pohlavia mali byť obuznaní za ich rodičov. A ako vieme zo štúdií, ktoré sa objavili prvýkrát v Spojených štátoch, tie deti, ktoré vyrastajú
v domácnostiach s osobami rovnakého pohlavia čelia špecifickým problémom a sú vystavení častokrát väčšej nestabilite. A tá, práve táto nestabilita môže byť pre nich veľkým problémom. A manželstva osôb rovnakého pohlavia častokrát nekladú veľký dôraz na deti, ale na samotných účastníkov tohto manželstva. Toto manželstvo už je menej o tom, čo dvaja ľudia robia pre svoje deti, ale čo títo dvaja ľudia robia na navzájom. A preto toto téma je veľmi dôležitý aj názor cirkvi, pretože je to tiež jedna z jej tém. Máme teraz nového pápeža Františka, ktorý sa už ukázal, že je iný ako tí predchádzajúci. Myslíte si, že by to mohlo niečo priniesť, jeho názor by mohol niečo priniesť nové do tejto problematiky? Čo môžeme od neho čakať? Čo myslíte? Môžeme od neho očakávať niekoľko vecí. Nemyslím si, že by tu nejaká indikácia, že by menil doktrinálne učenie v tomto smere. Avšak sú tu indikácie o dvoch veciach, o ktoré sa snaží v prvom rade, a že sa snaží zomknúť biskupov okolo tejto témy. A to je samozrejme záležitosťou univerzálnej cirkvi. A včera sme z Vatikánu počuli, že bude vyvíjať veľkú snahu, aby zaangažoval viacej žien v štruktúrach cirkvi. A myslím si, že to je úžasná snaha, pretože čo sa týka prístupu cirkvi k manželstvám a k mátaní manželstva, potrebuje na to ženy a hovoriť o vzájomnom doplňaní sa a komplementarite mužov a žien. Ale to samozrejme neznamená, že sa bude meniť doktrína. Stále tu hovoríme de facto o slobode a vy sa venujete aj náboženskému vyznaniu a slobode náboženského vyznania a odborníci tvrdia, že náboženská sloboda môže byť zachovaná iba vtedy, keď štát zostane striktne neutrálny a vzdá sa všetkých svojich náboženských a ideologických základov. Súhlasíte s tým? Yes. Áno, od začiatku Spojených štátov tieto Spojené štáty boli založené na myšlienke, že štát a cirkev sú si veľmi blízke a vzájomne si hovoria do voci. Samozrejme, postupne vlastne to vzniklo tak, že tie cirkevné a skupiny a skupiny vyznania, ktoré neboli v priazni v Európe, prešli do Ameriky. Na jednej strane by cirkev a štát sa nemali vzájomne ovplyvňovať, ale mali by si načúvať. A pokiaľ štát môže dať niečo cirkvi, bola by to tzv. Doktrína neutrality. Samozrejme, to by sa prejavovalo v náboženských školách a iných inštitúciách, ktoré by mali dostávať rovnaké benefity od štátu ako verejné školy. Nemali by sme tu mať odluku cirkvi od štátu, ktorá by mala zájsť do toho bodu, že pokiaľ ste nábožní, od štátu nič nedostanete, samozrejme. Ale v Spojených štátoch je táto rovnováha viedla k naozaj rozkvetu náboženstva a dokonca niekedy viedla k myšlienke zo strany štátu, že nábožensky založení ľudia by nemali mať nič spoločné so správou štátu, a to už zachádza príliš ďaleko. Skúsme ale príklad. Niektorým ľuďom viera zakazuje transfúziu krvi, napríklad. Tak čo teraz? Treba rešpektovať právo toho človeka a rešpektovať jeho vieru? Alebo v rámci záchrany života napriek tomu tú transfúziu poskytnúť? Right. There is a the teaching on religious freedom that comes from učenie o náboženskej slobode, ktoré vychádza napríklad z doktrín z učenia katolíckej cirkvi a z Dignitatis Humanae, na to odpovedajú samozrejme. Ľudské právo je sloboda vyznania, ktorá sa dá vykonávať v skupinách. Samozrejme, a podľa tohto chápania by napríklad kňaz nemôže sláviť omšu sám. V Dignitatis Humanae
sú stanovené aj určité limity. A to, tieto limity sú definované ako ľudské práva iných ľudí, bezpečnosť, život a ochrana života. Takže áno, pre slobodu vyznania, áno, pre ľudské práva, ale sloboda vyznania nemôže prekračovať určitú hranicu, kde ostatným ľuďom škodí. Napríklad zamietanie transfúzie chorému dieťaťu nemá prevahu nad záchranou jeho života. Čiže tieto práva nemôžu pošliapávať právo na život napríklad. A ako sa postaviť k takej situácii, keď niektoré teroristické organizácie sa skrývajú za vieru a v mene Boha a v mene svojej viery páchajú zločiny, zabíjajú iných ľudí? Treba aj tu rešpektovať vieru, alebo práve naopak? Opäť učenie Dignitatis Humanae a samozrejme aj zdravý rozum hovoria áno pre náboženskú slobodu, ktoré samozrejme plynú aj určité povinnosti, ale štát musí v určitom okamihu vstúpiť do tohto diania a musí povedať áno, je možné hájiť slobodu vyznania, ale nie keď pošliapáva ľudské práva ostatných. A ak ako náhle potvrdíme slobodu vyznania, nemôžeme tým zároveň povedať, že ostatné ľudské práva neexistujú, ako sú tu právo na život, právo na vzdelanie. Takže ľudia sa môžu napríklad vzdať svoje viery a prejsť na druhu. Takže naozaj si myslím, že zdravý rozum a toto chápanie jasne poukazuje na to, že štát môže posilniť slobodu vyznania pre určité skupiny a zároveň zaručiť, aby boli dodržiavané ostatné ľudské práva. Posledná téma, ktorú by som rada s vami rozobrala, je v podstate ženská téma, antikoncepcia. Čo s tým? Lebo viera a niektoré organizácie sú proti používaniu antikoncepcie, aj používaniu. Yes. The question of contraception. Otázka antikoncepcie je samozrejme veľmi kontroverzná, a zároveň aj veľmi zaujímavá. V Spojených štátoch amerických, myslím si, že čo sa týka vzťahu cirkvi a štátu vo svete, antikoncepcia je legálna takmer všade. Spôsob, ako sa s tým vysporiadáva katolícka cirkev podľa mojej vedomosti, je, že zákon to povoluje a my do toho nebudeme zasahovať. Toto je skôr záležitosť morálneho nastavenia, keď sa niekto rozhodne ukončiť ľudský život. Čo je úžasné, ale 50 rokov po vynájdení pilulky a antikoncepcie stále prebieha diskusia, kedy si mnohí myslia, že práve antikoncepcia je práve tým prostriedkom, ktorá ženy oslobodzuje, ktoré im umožňuje chodiť do škôl. A samozrejme sú tu ženy, ktoré si hovoria, že si chcú naplánovať rodičovstvo, ale nechcem používať antikoncepciu, pretože kvôli zdravotným dôvodom alebo potom kvôli potratom, ktorý môže užívanie antikoncepcie vyvolať v 12-14%. Avšak v Spojených štátoch amerických používanie antikoncepcie paradoxne viedlo k pôrodom mimo manželstva a k väčšiemu mieru potratov. A antikoncepcia trochu odstraňuje pôvodný význam a náplň manželstva. Takže napriek tomu, že táto diskusia pokračuje, ale napriek tomu, že toto je spochybňované z morálneho hľadiska. A umelé prerušenie tehotenstva, interrupcia, skutočne nekonečná a večná téma. Myslíte si, že naozaj by to malo byť iba rozhodnutie ženy, či interrupciu podstúpiť, pretože ide o jej život a o jej telo, alebo má čo do toho hovoriť aj štát alebo cirkev? Right. I like the way you call it an eternal topic because it is. Páčilo sa mi, ako ste to nazvali, večnou témou. To je samozrejme iná záležitosť a iná morálna kategória na rozdiel od antikoncepcie, pretože
tu hovoríme už o niečom, čo je prerušenie ľudského života. Na tom sa zhodujú aj lekári. A v mojej krajine, tak ako to vidíme aj v Európskej únie, je, že skupina, ktorá podporuje a je za potraty, už nepopiera to, že je to zabitie ľudského života. Je to samozrejme skupina žien, ktoré potraty sú alebo sú za ne, aby mohli žiť slobodný život. A samozrejme, už sme sa preniesli cez tú diskusiu, či je to vlastne ukončenie života alebo nie. Ale pravda je, že ľudia ešte nestrávili tú otázku, či to má byť naozaj iba na slobodnom rozhodnutí ženy, či takýto život ukončí. V Amerike máme už naozaj rozličné názory, ktoré sú predmetom diskusie, napriek tomu, že súdy zvyčajne obhajujú vlastné rozhodnutie ženy. A takto diskusia pokračuje aj vo svete. Ale nie je to tak vo všetkej, v každej krajine. Pani Alvare, ja vám ďakujem za to, že ste tu boli a za rozhovor. Želám vám ešte pekný deň a veľa úspechov do budúcnosti. Thank you so much. Mojím hosťom bola odborníčka na rodinné právo a profesorka práva na Americkej univerzite Elena Alvare.